Zinzino zmenilo môj život na profesionálnej úrovni, dalo mi novú vášeň. V skutočnosti tento biznis robíme spolu, sme spolu 24/7, takže je jedinečné mať v partnerstve takúto prácu. Presne. Stacy sa ponorila do produktov, vedy, prečítala všetky knihy od doktor Colina a doktor Paula a máme synergický vzťah pri pomoci našim partnerom. Pre mňa osobne Zinzino prinieslo úplne nový pohľad na zarábanie. Dlhé roky som pracoval vo verejnom sektore. Zinzino mi otvorilo nové možnosti, cestovanie, finančnú slobodu a príležitosť stretávať ľudí po celom svete, ktorí majú spoločný cieľ, zdravie a pohodu. A práve to ma inšpirovalo a veľmi potešilo, že som sa pripojil k Zinzinu. Kľúčový zlom môjho veľkého úspechu v sieťovom marketingu za 35 rokov kariéry nastal po prvých 2 rokoch. Zmena prišla, keď som prestal myslieť na to, že potrebujem dosiahnuť hodnosť pre seba. A začal som riešiť, ako pomôcť iným dosiahnuť ich hodnosť. Stačilo nájsť pár ľudí, jedného schopného v každom tíme a pomôcť im dosiahnuť ich hodnosť. Či už diamant, korunu, ambasádora alebo čokoľvek iné. Keď pomôžete svojim ľuďom dosiahnuť ich ciele, dosiahnete aj tie svoje.